Včiel je stále menej, od ich prežitia závisí aj ľudské prežitie. Na túto tému chce divadlo Etudy upriamiť pozornosť tých najmenších s predstavením Včielka Elka. Toto predstavenie je veľmi edukatívne, hlavne pre deti a je to o tom, ako by deti mali sa správať ku tomu životnému prostrediu, ako by sa mali správať ku včielkam, ako sa starať o včielky a celkovo k prírode. Pod rúškom vtipného, zábavného, ale trošku aj dramatického príbehu o včielke Elke, ktorá zachráni celú svoju rodinku medonosných pred zlým sršňom. Chceme toto posolstvo o ochrane včielstva a prírody odovzdať aj deťom. Atmosféra proste na tomto predstavení je vždy úplne skvelá. Bavia si deti aj rodičia a určite sa oplatí prísť. Týmto veselým činohernobábkovým predstavením deti nazrú do sveta včiel a zábavnou formou sa dozvedia množstvo zaujímavostí. Bolo to dobré, ale trošku som sa aj zľakla, keď prišiel ten sršeň. Tak bolo to výborné, bolo to aj také zaujímavé, že sa naučíme niečo o včelách. Bolo to veľmi pekné, poučné, veľmi sa mi páčilo, že to nemalo len také, že detské hračičky, ale niečo aj poučné aj pre dospelých, podľa mňa, nie len pre deti. No, bolo to zaujímavé, bolo to aj pekné, aj pekná hudba tam bola. Výborné bolo to divadielko, pekné, zabavné, aj pre dospelých, aj pre detičky, super, to mali spravené. Aj pesničkami, aj tancovaním, paráda. Divadlo Etudy pochádza z Kendíc a funguje už dlhých 29 rokov. Ich repertoár sa aktuálne zameriava na detského diváka, kde nechýbajú zábavné, poučné a interaktívne predstavenia. V repertoári máme okrem Včielky Elky aj ďalšie predstavenia, ako napríklad Polepetko, Princezna na hrášku, zábavný program Klauniádu pre deti, takže aj veľa ďalších, takže budeme radi, ak si deti k nám na naše divadelko nájdu cestu. Roman Martinský, Telke.